Najskôr tady, že spolu chodíme, teraz budeš tady, že ma biješ? Chystajú sa veci, kvôli ktorým budem mať naozaj málo času. Vole za chrapku! Čo spravíš, keď to na teba praskne? A kto to na mňa bonzne, čo? Ty? Vezú sem Davida. Ten by sa mu pohoršilo a nemajú pre ňoho vhodné srdce. Nadporučík Ranka. Tá znásilnená už viete, kto to spravil? Takú kauzu ani najlepší policajt na svete nevyrieši za pol dňa. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.